Ahojte priatelia, dneska sa spolu trošku poprechádzame po zátoke Los Cristianos a trochu vám ju predstavím. Práve tento charakteristický názov Cristianos je odvodený od kresťanov a tieto sviatky sa práve teraz dejú. Teraz je obdobie tesne po Vianociach a pred začiatkom nového roka a môžeme si pozrieť, ako vyzerá atmosféra v takejto teplej krajine. A práve v tomto čase, na tomto mieste, je najväčší turistický ruch. Postrehol som, že tu na ulici mi trošku chýba vôňa vareného vína a vianočného punču. V tomto období sa tu skôr hodí nejaký chladený nápoj. Aj keď tu nachádzam niečo ako vianočné stánky, ale pripadá mi, že to je s inou ľudovou tematikou. Alebo spojené s tvorbou miestnych umelcov. Mesto v tejto oblasti mení pravidelné architektúru podľa sezóny, ktorá práve beží. V samom centre tejto zátoky je nainštalovaná expozícia, ktorá pripomína Betlehem. A teraz neviem, ktorá z týchto verzií je úplne pravdivá, lebo hovorí sa o 3 kráľoch, ale hovorí sa aj o 3 múdrcoch, ktorí prinesli špeciálne dary pre novonarodeného Ježiška do jaslí. Ale ja sa idem venovať tomu, aká tu vládne atmosféra práve v tomto vianočnom období. Takže to tu je na Vianoce plná turistická sezóna, ako sa patrí na tieto kresťanské ostrovy. Dokonca viem, že aj Slováci sa tu stretávajú v jednom spoločnom podniku, ktorý som rýchlo navštívil a trávia tam aj spoločné vianočnú večeru. No a stihli sme aj spolu navštíviť takejto tlupe tento parádny podnik, v ktorom sa stretávajú Češi a Slováci. Aska Fontán, ktorý má na starosti Alex a vnútri aj Mária. Na tomto mieste už poznám dosť veľa ľudí. Najväčším môjim prekvapením bolo, že som stretol môjho veľmi dobrého kamaráta. Neuveriteľné, ale Fernando, mi hermano, Ezaki. Stretli sme sa v obchode pri nákupoch a ja som si myslel, že ten chlapec sa mi už stratil. Takže začína ďalšie dobrodružstvo. Hermano, pozdrav Slovákov. Hermano, saludáte Slováka. S týmto sympatickým a vždy usmiatým Fernandom, pochádzajúcim z Argentíny, som sa spoznal minulý rok. Som veľmi rád, že som ho stretol a teším sa na to, že pôjdeme spolu pozrieť, ako sa trávi Silvester práve v tejto oblasti. Niektorí si ho možno pamätáte zo záberov z minuloročného karnevalu. Fernando je záruka dobrej zábavy na tomto Príde mi, že ostrove. táto vianočná atmosféra tu na týchto kresťanoch je úplne fantastická. Toto je samotný prístav Los Cristianos, odkiaľ odchádzajú trajekty do okolitých ostrovov, ako je La Palma, La Gomera alebo El Hierro. Z tohto miesta je krásny výhľad na túto zátoku Los Cristianos, v ktorom žije stálych asi 20 000 obyvateľov. A počas roka sa tu vymení asi 1 milión návštevníkov. Nachádza sa tu veľké množstvo hotelov a ubytovacích zariadení, ktoré prevažne navštevujú ľudia pochádzajúci z Európy. Najčastejšie je tu počuť anglický jazyk, nemecký jazyk, ale častokrát tu počujem slovenčinu, češtinu, poľštinu. Prechádzky týmto mólom sú vždy zaujímavé. Mám to tu veľmi rád a chodím tu takmer denne. Na to, že máme obdobie medzi Vianocami a Silvestrom, je tu atmosféra vynikajúca. Pripadá mi to stále ako letovisko. Veľké obľúbe sú tu tieto mobilné malé vozítka pre ľudí so slabšou pohyblivosťou. Kde je to tu všetko výborne vybudované a môžete si užívať jazdu týmto vozítkom asi až 7 km na ostatné pláže ako Playa de las Americas, Faňabe, Ďuk a podobné. Títo Španieli sú skrátka frajeri. Aj v týchto kopcovitých rôznych podmienkach to vedia vybudovať bezbariérovo. Preto tu aj zimu trávi veľké množstvo penzistov pochádzajúcich zo západných krajín. A lákajú tu na spústu atrakcií, ktoré sa tu dajú zažiť. Tieto reštaurácie otočené od rána do večera smerom k slnku sú výborné, pretože si tu môžete dať raňajky a zažiť takisto večerný západ slnka. Výhoda tohto miesta je to, že tu počas roka býva z tých 300 slnečných dní, takže viac menej tu každý ide na istotu. Samozrejme sú tam nejaké medzery. Zažil som tu aj pekné slnečné dni, kedy bol silnejší vietor a nedovolil mi opalovať sa na týchto plážach. Nájdete tu kotviť aj takúto pirátsku loď, s ktorou sa môžete vydať na plavbu po okolí a pozorovať rôzne morské živočíchy. Mám rád tieto zelené trávniky naklonené smerom k slnku, veľmi dobre sa tu dá ležiať a odpočívať. Kto nemá rád piesok, tak si to tu užije. A samozrejme sú tu k dispozícii lehátka, takže tí, čo ich máte rádi, určite tu nájdete požičovne na to. Nájdete aj rôzne vodné atrakcie, ako sú napríklad tieto klzavky na vodných bicykloch. Keď niekto miluje prechádzky po piesku na brehu mora ako ja, tak sa vám to tu bude veľmi páčiť, lebo sú tu príjemné pieskové pláže.
Plavčík tu počas celého dňa dozerá na to, aby tu bol poriadok a kľud. Na výber je tu veľmi veľa zážitkových plavieb alebo potápaní v okolí, takže si tu človek príde na svoje a môže si vybrať od koho chce. Tieto vodné atrakcie majú ľudia veľmi radi a tu čakajú v tomto prístave. Pirátska loď sa nám už vyberá na takú dobrodružnú plavbu. Slnkom zaliatý Los Cristianos. Postupujem ďalej po týchto čiarach. Zelená vás privedie k trajektom a modrá vás privedie na exkurzie, ktoré sú tu organizované. Odkiaľ môžeme navštíviť ďalšie ostrovy, ktoré sú západne od Tenerife. Tu obidve hlavné plavebné spoločnosti, či už je to Naviera Armas alebo Fred Olsen, ktorý si môžete vybrať vaše ďalšie destinácie. Na tieto miesta sa dostanete z týchto prístavov. V samotnom prístave môžete navštíviť bufet v celku dobrým výberom, ale veľkou výhodou je ten výhľad na tieto loďky, ktoré prepravujú tie auta na tie vedľajšie ostrovy. Takže čakanie si tu môžeme takto pekne skrátiť. Na samom vrchole tejto reštaurácie sa môžete cítiť ako na Titaniku na samom predu. Vyzerá to tu asi takto. Dávam si tu dneska jednu kávu. Záber číslo 232. Tá káva je tu. Skvelá. Španieli asi majú regulovanú cenu kávy, lebo všade to stojí také smiešné peniaze, že naše kavárne by asi neprežili pri tých cenách. No a ďalším veľkým zaujímavým lákadlom je toto schodisko. Po tomto mole je veľmi pekná prechádzka a môžete odtiaľto vidieť aj nedaleký ostrov La Gomera, ktorý je tuto troška zahalený mrakmi. A takisto to tu ponúka takéto krásne výhľady na toto mestečko Los Cristianos. Tým ostatným sa možno povedujem neskôr, lebo je ich tu na kope a je ich tu veľa. Takisto aj tých pláží. Že máme pondelok 29. december, tak je dneska veľmi krásny letný deň pre mňa. Ja si to tu užívam a práve to zimné obdobie, kedy v januári a vo februári bude u nás veľmi chladno, sichravo a nebude tam vidieť slnečný lúč. To je pre mňa vitamín do pokožky, ktorý ja tuto potrebujem. A samozrejme príjemné lenošenie. Tu napravo od tohoto monumentu je moje najobľúbenejšie miesto, kde ja často trávim čas. Vy si môžete nájsť svoje a toho miesta je tu naozaj dosť. Toto je už pláž, ktorá nesie názov Playa de las Vistas. Samozrejme sú tu veľmi pekné športové aktivity, na ktoré sa takisto rád díva po večeroch. Veľkou výhodou, že na mnohých miestach sa tu nachádzajú tieto sprchy, kde sa môžete od piesku opláchnuť pred odchodom. Niekedy sa tu aj sprchujeme, ale používanie šampónu je tu zakázané. To je také zhromaždisko pre tých ľudí, čo sa radi podívajú aj pod vodu. A zároveň tu prebieha aj taká škola potápania. Áno, a dá sa aj kúpať. Nie je to najteplejšia voda, ale v tom slnku, ktoré tu je, bohate stačí na to, aby sa človek ohladil a po chvíľke vydržal sa aj jašiť. Deti tu vydržia byť veľmi dlho. A tu by som asi dneska ja zakotvil a týmto aj skončil toto dnešné rozpoprávanie.